K mojej kandidatúre na primátora mesta Prešov ma viedlo presvedčenie o tom, že v Prešove potrebujeme robiť veci po novom. Naša kampaň je od začiatku veľmi pozitívna, nie je hejterská, je bez antikampaní, bez nenávisti. Snažil som sa poukázať na to, čo v meste nefunguje a čo by sa malo principiálne zmeniť. Stretol som sa s mnohými z vás a chcem sa vám poďakovať. Poďakovať za 2 mesiace úžasnej podpory a spätnej väzby. Vypočul som si množstvo názorov a viem, že skutočne veľa Prešovčanov chce to naše mesto po novom. A niekde musíme začať. Urobiť ten prvý krok v zásadnej zmene. V sobotu si zvolíte nové vedenie mesta, primátora i poslancov. Mnohí z vás uvažujú, komu dajú svoj hlas. Od septembra som sa snažil predstaviť sa vám ako človek. Ak som vás presvedčil a dáte mi svoju dôveru na pozíciu primátora, bude to pre mňa cťou môcť pracovať na tomto poste pre naše mesto. Ak by som ako primátor neúspel, chcem byť v mestskom zastupiteľstve a budem sa uchádzať o vašu dôveru ako poslanec za sídlisko 3. Vaša dôvera už bez ohľadu na výsledok volieb bude pre mňa záväzkom, aby som bol hlasom obyčajných obyvateľov Prešova, hlasom ľudí, ktorí túžia po zmene. Myslím si, že je dôležité, aby aj do mestského zastupiteľstva prišli noví ľudia, nová energia, nové nápady a viac nezávislosti. Chcel by som na tomto mieste vyzvať najmä vás, mladých, aby ste išli voliť. Starší obyvateľia Prešova vnímajú svoje volebné právo ako svoju povinnosť. Mladí na to často kašľú. Nedovolte, aby o vašej budúcnosti rozhodovala iba jedna generácia a príďte v sobotu ukázať, v akom meste chcete žiť ďalšie 4 roky. Správme to ponovom už túto sobotu.